No, dneska vás vítam u ďalšieho videjka a dneska si ideme zahrať túto hru. Everybody bude sa pokupovať. No, chcel som natočiť video, stalo sa mi jeden fail. Proste sa mi to video nenatočilo. Nenatočilo sa mi video a sa failil. No, skúsime si zarybariť. V tejto hre si ideme zarybariť. Ideme si v tejto hre zarybariť. Potom vlastne asi zónu. No, takže na nabíjačku zatiaľ. No, než som diela, by som chcel vyskapovať jednárku, ale asi sa mi to nepodarí. Asi za mesiac by sa mi to možno za mesiac asi, hej. A najviac prosím to bolo vyradiť. To má asi dobedne. No. Proste, no. By som to povedal. No, nechám ho celý jačíka, tak? Lebo... Ale to je skúsej. Ja som asi počul strašne dlho a nechal to pingpiko. Proste instant poločejší. Ideme na to. Dám si to na naviačku a ideme na to. No. Siedie. To sa mi nestalo. Čo sa deje? Co tu dzieje? Nie wiem, ale... Szukam tego właśnie, ale... To jest jedynka na pewno, bo... Chciałam zabić tu, nie? No, to jest na jedną wecytkę. No! Troszkę... No! Nie wiem, co to tu dzieje. Nie wiem, co to tu dzieje, ale... No, raczej to nechamy, tak? A ideme rybariť. No, tento ústup je trošku taký... No. Chcem si v nejakom diele, už tak aspoň...
A my se trošku podívali, tak oddychnúť a ešte to vybrať trošku príjemný sebe. A to bolo trošku, ale proste aj bola to sebe, tam musím to podrovať, čo to dále. Treba hrať. No, rád by som potom získal neviem čo skôr. O, kaktus. Neviem čo to je, ale prosím lakousu, no, začneme hlavne niečo dobrého. Ešte pár koľov na novú cestu. Víš čo? Dnešnú dielu skúsim spraviť novú cestu. Lebo ako by novú cestu na vlastne tú nábytky. Jaký mis? Nechápem, ale čo potrebujeme coiny, mať veľa coinov. Coinov? Tak to bolo veľmi rýchle. No level. Ja som zabudol. Ja na to ešte potrebujem level. Prosím, nie? Ja na to potrebujem level. To nie. No tak to bolo rýchle. Ja to proste potrebujem level. Tak. Super, no. Level nemám. Tak asi 10 eur. Nie. Asi v inom diele to sa stane. To rybarenie je ako si divné tu. Tam to bolo lepšie asi preto, lebo som na mobile. Ráno som furt na mobile, takže si netreba skazovať, lebo furt hľadám na mobile. No to trošku aj ako vychám na to videoj, že mi to stojí, že sa naučím aj na mobile, lebo som nerozchom vôbec na mobile. Na tablete. Nebudem to vlastne skromnejšie skôr. Videli ste to sami? Či nie? Jak som? Po roke už som to videl. Ale... No, možno by som si nezískal teda. No Pokémon veci, prosím, niečo dobré. Nič. To sa nedá, to sa proste... proste. To nedá. Nedá robiť. To rybarenie je maximálne na coiny, alebo ale na nejaké posunenie a proste na proteín. Rybarenie je čiste na proteín v tejto hre. Na nič iné. No ale akože zábava. Je to zábava. Chytať tie ryby. Hlavne klikať to prekvapenie je najlepšie na tejto hre. Ale chytať tie ryby je také, že nevieš čo chytíš. A keď chytíš to, čo ti slúbili, tak proste... Nebudeš to obožovať. Takže ale... Pohode, no. Pohode hra. No, máme to. Je trošku taká iná od normálnej. Je taká, že taká... Jaj, to je džungla. To je nové, to je veľčisko, to je nová. Jaj, to je asi za nejaké ryby, čo stačí. Neviem, že to je nová, ale ryba sa hodila. Jak som ju zjedol. A okej, no. Je? To sa
nestalo. No a ešte by som si potom dával Don't Press the Button. No tak asi si záham ešte 15 minút. Dám si najlepšiu kombinaci, čo lepšou nejde. Tak teraz už získam aspoň jednu epiku, lebo legendárku, tak odchádzam a nikdy nemáme. Milióny rovný by natáčať. Neviem, budem natáčať, ale čo mi zostane v tej dore, tak nepadná nie. Proste to budem vlog, ale to si budem natáčať. Nie je vlog, ale budem natáčať cez vlog. Ale keby predstavky bolo, tak to asi, neviem, to neviem, čo by sa stalo, akože rok predstavka obydlí. To už také sa nesmie. Padne, idem sa napiť. A my môžeme ísť na. Don't Press the Button. Ešte doplníme všetky tieto čestky a Don't Press the Button. Lebo je to dobré. A? Už to asi je. Stopneme čestku. Stopneme ju. Eklikneme si mám trošku, čo? Ja som bol zelený, nie? Aby ste mi dohodol, som bol zelený, nie? Ja si vymažem. Ktorý čas poličo mal? Ani neviem, ktorý čas poličo mal. Neviem, ktorý čas poličo. Neviem, jak si čas poličo mal. Ja som mal 20 minút. Potom tak divné, že som taký nebol poličo, že nemal taký poličo. Ja som mal zaujímavý. Tak už to ideme vypnúť, túto hru. A ideme si dať Don't Press the Button. Takže... Tak. To je Don't Press the Button. Kde je Don't Press the Button? Nie je nice Don't Press the Button. Tak asi nie Don't Press the Button. Počkať. Ešte sme jednu hru nehrali. Tak tu máte odkaz. Tu máte ten... Máte odkaz na hru. Tu máte celú hru. Vlastne odkaz na celúčka hru. A my môžeme ísť na to. Dávam zvonček. A ideme sa zahrať takúto hru. Máte rovno odkaz. Máte tam. Speciálnu svetičku. To ani nemôžeme. Šinčík.
Strašne nahlas to je. Strašne nahlas. Tak to sa mi tu ľúbi viac bez hudby. Bez hudby sa mi to ľúbi. No. Ideme na to. Oni už idú vybrať novú mapu. To je mesto nejaké. No. No. Takže tak. Akože tu som už hral veľmi dlho podľa levelu. Hral som ju veľakrát už. Ale ešte som nebol na YouTube. Ešte som nebol, ani som nemal myšlienku na YouTube, že pôjdem natáčať na YouTube. Nič som nemal o YouTube. Akože poznal som YouTube, ale nič som o tom ešte nemal. Vtedy, keď som prvýkrát túto hru hral. Ani si ju nepamätám, keď som ju hral. Takže... Počkajte chvíľku. No. Čo je okolo mňa nejaká aura, či čo? No. Akože... Moja ruka není moc v pohode, ale v pohode je tá hra skôr viac. No, skôr viac je taká ruka tá hlavná, ale... Jak sa povie, no. No. Čo už. Mám tie mikrofóny sú strašne také divné. Že nie sú ako... Že sú proste divné tie mikrofóny trochu. Že nie sú ako keby normálne, také trošku... také trochu... No, sú normálne, ale tie kričiarky sú tam trochu divné, no. Ale sú pekné, ak náhodou. Náhodou, to je pekné. No, Hook Toilet, to čo je Hook Toilet? No, som online, alebo nie som online, ale natáčam. Ešte, no, tak toto je dobrý, vidíš si ten meter tu na, tak toto je dobré, toto je dobrý čas na ukončiť video. Tak. Možno sa vám toto videjko ľúbilo, pokiaľ tak dajte like a začnem čučus.